Info k súčasným energiám. Pozná jeseň a zima 2025. Mnoho planet bolo teraz retrográdnych. Ja sa nevenujem astrológii, ale ako vnímam ten retrográdny pohyb planét, teda spätný pohyb planét je, že síce nás to ťahá do tej minulosti, ale úplne iným spôsobom, ako sme sa vnárali do tej minulosti my. Teda nám to prináša úplne inú perspektívu. Možnosť, aby sme uchopili tú minulosť úplne inak. A to z toho dôvodu, že cez ten retrográdny spätný pohyb sa uvoľňujú tie energie, ktoré boli zaseknuté, ktoré sme si nevšimli, ktoré nejakým spôsobom uviazli, alebo možno boli tak ukryté, že sme ich jednoducho prehliadli. A tým retrográdnym pohybom sa vraciame vlastne k tým sme, pretože ukrývajú v sebe niečo, čo potrebujeme uchopiť, čo potrebujeme porozumieť, očistiť a pustiť. Pretože spätný pohyb planét nám otvára úplne nový priestor. Je to priestor neohraničený, priestor mimo času. A najmä toho lineárneho času, ktorý tu máme na Zemi a ktorý vlastne nám spôsobuje to, že sme uviazli v mnohých časových osiach, v mnohých starých programoch, pretože sa držíme niečoho, čo by sme mali pustiť, ale myslíme si, že sme to my. A v závislosti od toho, aká planéta, alebo má na nás najväčší vplyv, nemusíme to mať zvedomené, že to je, ja neviem, že Mars, alebo je to čierna luna, vôbec to nemusíme mať, alebo Merkur, vôbec to nemusíme mať takto zvedomené, ale sú to potom také témy, ktoré sa nám vyplavujú, ktoré prinášajú tieto planéty. Pri Marse sú to draci a dračia sila. Vnímam, že tento rok hada bol ešte náročnejší, čo sa týka hĺbok tej očisty ako rok draka. A to sme teda mali čo robiť všetci tí, čo sme nejako prepojení s dračou silou alebo s dračími bytostiami ako takými. No a to z toho dôvodu, pretože hadia sila je sila neustále sa vlniaceho a meniaceho života. A tu zostáva všetko, teda všetko sa odkrýva, každá ilúzia je prekuknutá. A tým, že je tak veľmi silný teraz Mars, je to spôsobené aj tým, pretože Mars je vlastne predstavuje esenciu karmínového draka. A karmínový drak je tou energiou, tým nekonečným vedomím, pretože on ako planetu Mars používa len ako portál, cez ktorý sa vie dostať. Povedal mi, že sa to volá galaxia alebo nebula, neviem, karmínového srdca. Rubínového srdca, pretože karmínový drak je veľmi spojený s rubínom. A preto je veľmi spojený aj s našou tou kreatívnou čakrou. Ale s čím je ešte viacej spojený, tak to je naše srdce. Naša srdečná čakra. Ale o tom možno niekedy na budúce. No. Došlo v minulosti k tomu, že samé dračie bytosti sa postavili proti tomu, čo mali vo svojej prirodzenosti chrániť. Aj oni si chceli vyskúšať moc, že môžu tvoriť len podľa seba a pre seba. Tak trošku budú manipulovať, ale
Rastúca sila v nich prebudila inštinkty lovca až nenažranosti. Chceli ísť ďalej, pretože boli tvrdohlaví v tom, čo všetko dosiahnem, čo všetko zvládnem, čo všetko môžem mať, čo všetko si dokážem podrobiť. A tak sa neštítili niektoré dračie bytosti postaviť sa proti vlastným bratom a sestrám, teda proti iným dračím bytostiam. Nedokázali dračie bytosti zabiť, ale využívali veľmi nepríjemnú frekvenciu, ktorá ich priam rozpukla, ktorá ich vydurila z tých nekonečných tunelov, ktoré obývajú ešte stále, ale nie všetci draci samozrejme umreli, ale upadli do spánku. A preto teraz mnohí cítite, že sa draci prebúdzajú, pretože vy sa prebúdzate. A je to všetko prepojené. Keď my sa prebúdzame, tí, čo v sebe cítime tú dračiu silu, alebo dokonca vieme, že sme niekde inde, máme iné bytie ako dračia bytosť, tak čím viacej si to uvedomuje, čím viacej tým žijeme, čím viacej to v sebe čistíme, všetko, čo bolo s tým spojené, tak tým hlbšie, výraznejšie, jednoducho sa prebudzajú aj draci na matičke Gáji. Pretože ja to vnímam tak, že dračia sila sú aj naše živly. Takže dračia sila je vo všetkom, v celom živote. A preto to malo katastrofálne následky, keď sa jedni draci postavili proti druhým drakom. A čo sa stalo s tými drakmi, ktorí sa postavili proti iným drakom, aby ich zabili, pretože uverili nejakej hierarchii. Chceli ich zničiť, pretože nemohli byť takí ako oni. Uverili tomu, že existuje nejaké hodnotenia hierarchie, že jeden drak je vyšší ako ten druhý a nikdy to tak nebolo. Nikdy to tak nebolo. Ale uverili tomu, že to tak je a preto chceli vymazať z povrchu zemského astrálneho a proste úplne vymazať niektorých drakov, aby o nich nebolo ani nič počuť, aby úplne bola vymazaná o nich spomienka, aby mohli zasadnúť na ich miesto. Však sa pozrime okolo seba, deje sa to aj medzi ľuďmi. Je to ten istý princíp. Nepoučili sme sa. Stále hráme tú istú hru o hierarchiách, o porovnávaní sa, o súťažení. A keď nemôžem byť taká, alebo taký, ako si ty, tak ťa zničím. Alebo ti to ukradnem, alebo ťa zmanipulujem, alebo deje sa mnohokrát gaslighting, to je tá mentálna manipulácia. No a z takých drakov, ktorí teda prekročili všetky hranice, tak sa z nich stali zakrpatení draci. Stratili svoje krídla. Stratili svoje napojenie. To sú také tie špirálovité pohyby, ktoré sa vytvárajú nad hlavou. Ono sa to potom znázorňovalo ako rohy, ktoré boli potom demonizované, očierňované. Práve kvôli tomu dôvodu, že tí zakrpatení draci, ktorí o to svoje napojenie na hlave, proste tie špirály, ktoré neustále prinášali informácie z toho nekonečia, hej, smerom k tej bytosti, tak oni prišli o toto svoje napojenie. A preto začali očierňovať a demonizovať toto napojenie, ktoré začali znázorňovať ako rohy, ako čertovské rohy u tých dračích bytostí, ktorým to zostalo. Potom tam máme vplyv Lilith. Lilith je vlastne hovorím to preto, lebo tieto spomienky sa vám môžu teraz sprítomňovať a nerozumiete, prečo sa vám teraz stále pripomínajú draci. Teraz, čo sa týka čiernej luny, tá znova vo vás môže vyvolávať
spomienky na vnútornú zem, pretože ona je vlastne zničenou lunou vnútornej zeme, ktorá bola zničená len preto, aby sme boli odseknutí od tých našich predkov. Dá sa to povedať tak, že možno ste už mnohí videli tie staroveké mapy, ktoré znázorňovali, že je o mnoho viacej kontinentov, ako sa to učíme teraz na geografii. Neviem, či to je celkom tak ako fyzicky, že to je na matke Gáji. No, fyzicky, pretože je matka Gája, ona nie je hutná ako taká, že je od do proste presne vymedzená. Ona je multidimenzionálna, teda to znamená, že má v sebe rôzne dimenzie. Nie je to len 3D. Takže je to možno, že pre nás ľudí trošku ťažko uchopiteľný koncept, ale keď sa oslobodíme od toho striktného, že bod A, bod B a lineárny čas a proste minulosť, prítomnosť, budúcnosť a trošku si otvoríme to svoje vnímanie, tak to dokážeme vnímať. A to znamená, že tie akoby kontinenty, ktoré boli znázorňované na tých mapách, môžu znamenať aj tie iné dimenzie, kde napríklad boli vyvanutí Majovia, alebo kde existuje stále vnútorná zem, ale stratili sme s nimi kontakt, preto boli aj zničené všetky tie mapy. Aby sme si ani nepamätali na to, že niečo takéto bolo, pretože my sme tu uzatvorení pod nejakou kupolou, ktorá je vlastne určitou časovou osou, ktoré nás držia dookola, do nemoty, kde my nemôžeme odtiaľto odísť. My sa tu musíme rodiť, a keď nie tu, tak v astrálnych rovinách alebo v interdimenzionálnej štruktúre, o tom hovorí v inom videi, to je vlastne niečo iba ako portál, ktorý je napojený na zem alebo na astrál, ale nepatrí ani nie je súčasťou. Ale môže byť, keď to niekomu vyhovuje, lebo je to portál, takže sa vie cez ten portál dostať kamkoľvek chce a manipulovať to, čo chce ten dotyčný alebo tá skupina ľudí, ktorí také niečo vytvorili. Opäť tu máme a čierna Lilith, čierna luna sa pripomína pretože bolo tým, že ju zničili, tak vlastne sa pripomína, aby sme si spomenuli na to, že bola zničená, že bola zmanipulovaná táto naša spomienka, že my sa nedokážeme dostať ako človek k tým spomienkam prvotným, kedy naozaj sme tu žili v tej prepojenosti. To sú len také kusé spomienky, pretože ja už som videla, ja už som prešla za tú kupolu a mňa tam vítali naozaj moji predchodcovia. To boli bytosti z vnútornej zeme, pôvodní obyvatelia Ameriky, aborigéni z Austrálie, ako naozaj tam ich bolo mnoho, ale bolo to presne z toho obdobia. Nebola to táto časová os, do ktorej nás chcú uvrhnúť. Problém je v tom, že tu neexistuje len jedna časová os, ale vytvorili množstvo časových osí. Časová os je niečo ako ohraničený priestor, ako väzenie, ktorému keď uveríme, že áno, tam mi bude dobre, tak tam sa chcem napasovať, ale keď sa chcem napasovať, tak to znamená, že neprežívam samého seba, alebo samú seba v tej čistote, v tej slobode, v tej autentickosti, pretože sa chcem prispôsobiť. Časová os, nová zem, tak si musím stále navyšovať svoje vibrácie. Nesmím už nejako mať negatívne energie. Všetky toxické vzťahy musím odseknúť od seba. Čo to znamená? Ten ezofeminizmus, to pohrdanie byť človekom alebo pohrdanie inými ľuďmi, tá spupnosť a vyvyšovanie sa, že som nejakým vyvoleným, kam to speje? Ja by som s nimi nemenila. Ja nechcem ísť na žiadnu časovú os novej zeme, kde budem musieť striktne dodržiavať určité podmienky. Striktne musím udržiavať svoje vibrácie. Čo tu máme, nejakú uniformitu? Máme tu nejaký nacizmus novodobý, duchovný, spirituálny, ezoterický? Som sa rozčertila, no. Ja nechcem, aby mi už niekto hovoril, čo mám robiť, ako mám robiť, čo si mám myslieť, čo si nemôžem myslieť, ako môžem cítiť, toto nemôžem prejaviť. Už mám toho dosť. Prečo by som nemohla žiť tak, ako ja chcem? Tak, ako to ja túžim? Pretože za všetkým tým, keď sa oslobodíme od toho, čo sme si mysleli, že sme, od tých všetkých starých myšlienok, od tých starých naučených spôsobov cítenia, tak vlastne prídeme na to, že sme to nikdy neboli my.
Že vlastne tým neustálým pokračuje v tých starých programoch sme vlastne stále nacucnutí na nejaké staré časové osy, ktorých je neúrekom. Pretože každý ten samozvaný vládca, stvoriteľ, ktorý sa samozvaný Boh, tak si vytvoril svoju vlastnú časovú os, lebo ja chcem, aby si mi toto naplňala. Ja chcem od teba presne takúto energiu. Ja chcem teraz, aby si sa povznášala v obláčikoch, pretože ja chcem presne tú tvoju energiu z tvojho napojenia. A potom upadneš do debky. No áno, je to kvôli tomu, pretože ja ti všetku tú energiu zoberiem. Tak si bola naivný. No, ako čo? No, tak šúchaj nožičkami a na budúce ti možno, že trošku nechám, no, keď budeš poslúchať. Hej? No. Alebo časové osy, že niekto žije v totálnom pekle, v totálnom mučení. Kde sme to? Dokedy si to necháme ľúbiť a dokedy sa necháme rozdeľovať a súťaž medzi sebou a hodnotiť sa, lebo ja som duchovnejší ako si ty, ja som osvietenejší, lebo ja mám 4 osvietenia, alebo 4 nejaké iniciácie, alebo ja neviem čo. Na čo nám to je? Akože, kde nás to posunie? V čom nás to posunie? Povedzte mi. Keď to najdôležitejšie, čo sa nám môže udiať, je, že sa oslobodíme, že príjmeme samých seba takých, akí sme. So všetkým. Ale na to treba odvahu, no. A byť k sebe úprimný, lebo ak si to všímate, ilúzia sa tak ľahko príjme. Ale pravda, tu musíte vysvetľovať, dokazovať ju. Však to vidíte aj pri súdnictve. Niekto vás niečoho obviní. Nie, ten musí dokazovať, že ste to urobili. Vy sa musíte očistiť, že ste to neurobili. To je už úplne na hlavu postavené. Nikomu nemusíte nič dokazovať. Nikomu nemusíte vysvetľovať, prečo ste takí, akí ste. Vy nemusíte nikomu vyhovovať, ako samozrejme, keď máte otvorené svoje srdce, tak nebudete chcieť nikomu zlé, nebudete mu škodiť. Prečo by ste mu škodili? Lebo vy máte v sebe ten súcit, vy cítite, vy ste si už prešli tým svojím procesom transformačnej smrti. Viete, čo to je, keď vás premáha depresia, keď vás premáha strach, keď neviete skudy kam, pretože tie staré myšlienky aj pocity sa na vás tlačia a vy nerozumiete tomu, prečo sa to na vás tlačí. Ale postavíte sa tomu a idete ďalej. Prichádzate na to, že kde to máte zakvačené, prečo sa vám to ešte neuvoľnilo. A čo nám naozaj vtedy najviac pomáha, je, že sme k sebe láskaví a trpezliví. No. Hlavu hore, takže ak máte naozaj v týchto obdobiach rôzne ťažké myšlienky alebo pocity, nájdete si niečo, čo vás upokojí. Skúste sa stoj, čo stoj, udržiavať vo svojom pokoji. Mne najviac pomáha príroda, keď je takto v tichu. Pretože je veľmi veľa rušivých energií, ktoré sú pre naše uši nepočuteľné, ale vnímame ich. To sú tie rušičky, tak skúste si nájsť niečo, čo vás od toho trošku odbremení. Alebo sa aspoň takto nastaví trošku slniečku. Pa, pa.